Ahojte, tu vaše OK Moto. Práve som dojazdil na tomto nádhernom stroji. No, chcel by som sa podeliť o svoje zážitky alebo dojmy s vami. To je také veľmi príjemné vozenie. Či už pôjdete na nejaké krátke vzdialenosti alebo na nejaké dlhšie cesty. Veľmi dobre sa jazdí aj v stupačkách, čiže zvládne aj nejaký terén. Čiže určite si ju vyskúšajte aj v teréne, keď budete mať takúto možnosť. No a samozrejme najlepšie sa osvedčí na cestách, na asfalte, keď budete jazdiť krátke trasy. Motor má dva programy. Jeden je silnejší, druhý je v podstate slabší. Aké? To vám neprezradím teraz, lebo najviac tajomstiev majú detektívy. Aspoň to bolo z jednej rozprávky, miesto reklamy. Čiže pozrite si okrmoto.com, tam nájdete technické údaje, prípadne nájdete popis týchto motocyklov, že aké sú tam programy, dva programy. Máte tu tempomat, máte tu offroadový program a máte tu v podstate cestný program, keď pôjdete na asfalte. Čiže vidíte, že mám offroadové stupačky, mám tašky, viem si uložiť nejaké veci, dajú sa objednať v rôzne doplnky k tomu motocyklu. No a vidíte, veľmi pohodlne, veľmi dobre sa na ňom sedí, čiže hodí sa mi aj k farbe pleti, čiže určite doporúčam a odporúčam takýto motocykel na jazdenie. Užijete si ho, má pomerne vysoký výkon 70 koní, ktorý je nádherne čitateľný a veľmi pekne za plynom, žiadne negatívne reakcie, nič zlého som neobjavil. Možná trošku vyššia váha, ale keď už sa pohnete, to nebudete cítiť. No a samozrejme obrovská výhoda, že dočiahnete obidvoma nohami na zem, čiže nebudete mať problémy ani tí útlejší a drobnejšie motorkári a motorkárky. Ja mám 175, vidíte, že krásne dotiahnem. Tlmiče sú nastaviteľné, jazda je komfortná, fúka na vás príjemne vietor, hlavne v takomto krásnom teplom počasí. Trošku ten vietor eliminuje, keď bude zima, tento plexi štít, čiže za mňa určite áno, odporúčam, berte, hľadajte v OKR Moto. Ahojte, čaute.